V dnešnom videu sa pozrieme na zaujímavý gimbal typu 3 v 1 Fairtech G6 Max. Jedná sa o relatívne novú kategóriu gimbalov, ktoré sú určené najmä pre kompaktné fotoaparáty, ale zároveň ich môžete použiť aj so smartfónom alebo s akčnou kamerou. Ja som G6 Max testoval so Sony RX107. Maximálna nosnosť G6 Max je 1,2 kg. To znamená, že je vhodný napríklad pre kompaktné kamery ako napríklad Sony RX100 a Canon G7X a taktiež pre malé bezrkadlovky ako napríklad Sony A6400 alebo Fuji XT200. G6 Max váži 656 gramov, takže je výrazne ľahší ako gimbaly plnej veľkosti. Vďaka tomu je veľmi vhodný na prenášanie. Kvalita vyhotovenia feju gimbalov je vo všeobecnosti veľmi dobrá. Konštrukcia G6 Max je kompletne kovová a pôsobí veľmi kvalitne. Grip má taktiež veľmi príjemnú pogumovanú textúru. Všetky tlačidlá majú dobrú spätnú odozvu, koliesko je taktiež veľmi presné. Celkovo G6 Max pôsobí ako prémiový produkt. Dodávaný je v penovej krabici a okrem samotného gimbalu dostanete aj rýchlo upínací adaptér, stolový statív, adaptér na smartfón, adaptér na akčnú kameru, USB-C kábel na nabíjanie a ovládacie káble pre fotoaparáty rôznych značiek. Vyvažovanie je vcelku jednoduché. Tilt os treba vyvážiť posúvaním fotoaparátu priamo na rýchlo upínacej doštičke, čo nie je ideálne, ale pri tejto veľkosti priateľné. Ostatné osy sa vyvážujú veľmi jednoducho. G6 Max má aj funkciu automatického nastavenia sily motorov. Pan os má neobmedzený 360 stupňový rozsah otáčania. Ostatné dve osy majú obmedzený rozsah, ale tie nie sú až tak dôležité. Čo sa týka výkonu a stability, ako som spomínal, G6 Max som testoval so Sony RX107. RX100 sú veľmi ľahké fotoaparáty, takže váha v tomto prípade nie je problém. Z G6 Max je dôležité nájsť nastavenia rýchlosti a mŕtvej zóny, ktoré vám najviac vyhovujú. Potom ako sa mi podarilo nájsť tie správne nastavenia, gimbal fungoval celkovo v poriadku. Pohyby sú plynulé, nevšimol som si žiadne zvláštne správanie stabilizátora. Chôdza s touto kombináciou je trochu špecifická. Sony RX107 má aktívny mód stabilizácie, v ktorom používa celú výšku senzora na stabilizáciu pohybov nahor a nadol. Tieto pohyby nevie stabilizovať žiadny trojosý gimbal. Na druhej strane je to veľmi ľahká kombinácia, čo pre stabilitu chôdze nie je ideálne. Úplný efekt lietajúcej kamery to celkom nie je, ale na túto váhovú kategóriu vyzerá aj chôdza vcelku dobre. V krátkosti som G6 Max testoval aj so Sony A7 III a 24mm f1.4GM. Tu už sú nejaké rozmerové obmedzenia, ale gimbal nemal žiadny problém s váhou tejto 1,1 kg kombinácie, čo je naozaj pôsobivé. G6 Max sa dá používať aj so smartfónom, ale za mňa osobne to nie je ideálne riešenie. Vyvažovanie smartfónu je vcelku náročné a zdlhavé a výsledná kombinácia je trochu zbytočne veľká. Určite je to pridaná hodnota, ak však chcete točiť primárne so smartfónom alebo s akčnou kamerou, odporúčam gimbal k tomu priamo určený. Čo sa týka ovládania, je tu tlačidlo na zapínanie a vypínanie gimbalu, ktoré slúži aj ako menu tlačidlo. Na pravej strane je aj tlačidlo na prepínanie kamerových módov. Na prednej strane je diaľková spúšť a tlačidlo na prepínanie režimov gimbalu. Na ľavej strane je ovládacie koliesko, ktorého funkcionalita sa dá prepínať s tlačením kolieska. Na zadnej strane sa nachádza tzv. Spúšť. Funkcia pri pridržaní sa dá nastaviť, dvojité stlačenie štandardne resetuje pozíciu gimbalu a trojité stlačenie otočí kameru do selfie režimu. Displej je relatívne malý, ale stále postačuje na zobrazenie dôležitých informácií a na základné nastavenia. Na G6 Max je dostupných 5 módov. Prvý je Pan Follow, kde gimbal sleduje pohyby horizontálnej osy. Tilt Follow sleduje pohyby horizontálnej a vertikálnej osy. Lock Mode drží kameru natočenú do rovnakého smeru. All Follow alebo POV režim sleduje všetky osy, teda otáčanie, nakláňanie aj rolovanie. Motion režim sa dá aktivovať v menu a je to v podstate športový režim. Jednou zo špeciálnych funkcií tohto gimbalu je možnosť pripojiť kameru bezdrôtovo cez Wi-Fi. Bohužiaľ, Sony RX100 nie je kompatibilný. Skúšal som to však s inými Fave gimbalmi a kompatibilnými fotoaparátmi a fungovalo to veľmi dobre.
Dodávané sú taktiež káble na diaľkové ovládanie, ktorými môžete ovládať fotoaparát tlačítkami na gimbale. Aplikácia Feiyu On má nový dizajn a celkovo som s ňou spokojný. Sú v nej všetky dôležité nastavenia ako napríklad diaľkové ovládanie, základné nastavenia motora, Motion Labs, update firmwareu a podobne. Používal som ju s iPhone 11 Pro a nezaznamenal som žiadne problémy. Taktiež ocenujem, že gimbal sa po spustení aplikácie pripojí automaticky. 2200 mAh batéria je vstavaná, takže sa nedá vyberať. Uvádzaná životnosť batérie je 9 hodín. Tak dlho som tento gimbal popravde nepoužíval, takže to neviem potvrdiť, určite však vydrží bežný deň točenia. Nabíja sa cez USB-C, takže nepotrebujete žiadnu externú nabíjačku. Feiyutech G6 Max je celkovo veľmi dobrý gimbal. Podľa mňa je veľmi vhodný pre moderných tvorcov obsahu, ktorí používajú napríklad Sony A6400 alebo Canon EOS M50. Vhodný je samozrejme aj pre kompaktné fotoaparáty ako RX100 alebo nový Z2-1. Pridanou hodnotou je aj funkcionalita so smartfónom a akčnou kamerou. Stabilita je vo všeobecnosti dobrá, prekvapil najmä výkon zo Sony A7 III. Nie je to síce najlacnejší gimbal v kategórii, ale výkonom a funkciami si podľa mňa vie obhájiť cenu, takže ho môžem odporučiť. To už je na dnes všetko, ja vám ďakujem za sledovanie, ak bolo pre vás toto video užitočné, zvážte prosím odber tohto kanálu, na vaše otázky radi odpovieme v komentároch a vidíme sa v ďalšom videu.